Sme to videli už veľakrát. Vždy, keď sa toto deje, tak sa rodí totalita. Či to bolo v Československu pod komunistickou diktatúrou, alebo je to dnes v Maďarsku, alebo je to v Rusku. A v podstate aj problém s Trumpom v Spojených štátoch je ten, že médiá sú pre nich problém. A ovládnuť médiá znamená ovládnuť kritiku politickej garnitúry. Takže je to úplne jasné, treba sa prebudiť a vidieť to. Ja som o tom počul, viem o tej snahe Fica, premiéra nášho slovenského, toto urobiť. A z toho samozrejme prvé, čo ma napadne, je, že chce mať kontrolu. A toto je typický znak pre diktátorov. Ako odporca komunistickej diktatúry ma to veľmi znepokojuje. Ma veľmi znepokojuje snaha vládnej koalície ovládnuť RTVS a nechcem zažiť situáciu, keď budú jednostranné informácie, keď budú o informáciách v RTVS rozhodovať 2 alebo 3 politické strany. Rozsah informácií a rozsah rôznych relácií v RTV sa určite zúži a ideologizuje. A už nechcem zažiť situáciu, keď som mal veľké problémy v 16 rokoch môjho života, získavať nejaké informácie z verejných zdrojov a musel som sa obrátiť na britské veľvyslanectvo, aby som dostal nejaké informácie o Anglicku, o západnom svete. A štátna bezpečnosť sa začala o mňa, komunistická tajná polícia sa kvôli tomuto jednému listu začala o mňa zaujímať. Takže už nechcem zažiť tieto doby, keď ľudia budú musieť pracne získavať informácie a ešte za to aj trpieť. Sloboda prejavu v sebe obnáša aj slobodu verejného prejavu. To znamená, cez mass media, tá vládnúca garnitúra má strach. Prečo? Čo pred nami zatajuje? Pravdu? No to sme to zažili 40 rokov. Svojím spôsobom je to urážka občana. Pretože občan sa dehonestuje a pokladá za toho, ktorý sám nie je schopný rozlišovať lož, klamstvo a pravdu, respektíve lož a polopravdy. A občan je snahou postaviť do pozície, kde bude prijímať opäť názory a informácie, ktoré formuluje vládnúca garnitúra. A toto považujem za veľmi nebezpečné a za veľmi závažný fakt snahy o obmedzovanie slobody a demokracie. Ja si myslím, že politickí predstavitelia, nech sú teda príslušníci hociakých politických strán, by nemali absolútne zasahovať do verejnoprávnych inštitúcií, ako je televízia alebo tlač, pretože novinári sú tu od toho, aby boli ako strážni psi nad tými politikmi, lebo politici sa zaviazali slúžiť ľuďom a nie opačne.